Majster ide dole. Hej, máme to aj spadom. Jupi. Nevadí. Už nám to končí, však? Končí. Sezóna bola. Ne, ešte chvíľu vydrž. Pozri, ešte si to všetci chcú užiť. Všetci ešte do toho idú. Čo budeme bez tých lyží robiť? Na to sme už meškali. Chalani už bežia, ale my ich dobehneme, čo? My ich dobehneme. Tak, tak. Bokami západných Tatier. Museli sme im dať naskok. Volá sa to, že s majstrom na hory. Že čo? Že s majstrom na hory. Tak, tak, s majstrom a plus 100 ľudí. Dneska by si sa to vedel aj zaujíť. Do mňa? Čo, kaj, opredbeneme? Annapurna. Kam ideme dneska, Kajo? Na kopce, kde sa plače. Plačili vôd, jak sa tu volá. Hen hore. Ale hlavne ideme pozbudzovať Erika, nie? Jasné, rozdíka. Geli, tak, sme vyhrali. Hej, jak to ide? Masaker, rovinka za nami. Môžeme ísť na to. Čau, díky. Aj to išli. Ideš. Zaber. Uvidíme, koľko mu to vydrží. Takže je tu krása. Jo, je to Jozef. Je to Jozef? Vidíš ho? Hej. Hej. Poďačka, poď. Vyzerali tak, že im to už nechutí, že? Hej, majú za sebou okolo 1300 istových, čaká 1200. Nie, ešte, ale už len. Máme parádne podmienky dneska. Sú najlepšie, aké sa dajú. Lepšie chalani, poď. Katka, ideš!
Nepúka to. Poď. Poďte, babi, poďte, pekné to je. No to je výhoda oproti klasickej turistike, že na rozdiel od leta, keď človek vyjde na kopec a musí ísť potom dole, tak to trvá hodiny a bude ho z toho kolena. A to sa pekne zväzie za pár minút a ešte to aj zábava. A už je si rýchlosť. Ide nám Jozef. Pekne, ide, ide. Poď Jozef, poď. Dobre, čo je? A poď Jozef, poď. Andrej, ideš. Op. Poď, Pali, poď. To je iba kopec. Iba kopec. Dobre je to, Pali. Ja mu hovorím iba, keď má čerstvé nohy. Toto je Eskimo, toto je Eskimo. Pozri na to. Láska k prírode. Spaß, Spannung und Spiel. Asi pred 2 rokmi som si bol zabehať a ten príval tuku, ktorý narážal do môjho tela, mi povedal, že som tučný a zároveň som si uvedomil, že žijem život, ktorý by som vedel žiť, aj keby som bol ťažko telesne postihnutý, že som žil tak, že som to telo vôbec nevyužíval. Tak som si povedal, že to treba zmeniť, lebo to je mrhanie tým darom. A povedal som si, že každý deň musím sa spotiť vonku. Akurát v zime sa ťažko potí vonku, keď je tam tmá, zima, pľuhavo. No ale ideálnym riešením na trávenie času vonku v zime je skialp. A skialp je moja láska teraz momentálne. A je to taká zimná turistika, sa dostane človek tam, kde nikto není. To kde sú všetci? Ale na rozdiel od klasickej turistiky si to môže dole naložiť. Za pár minút je dole, nemusí tu pýtať a nebolia ho z toho kolena. Zároveň sa môže človek zničiť za pol hodinu, hodinu a zarobiť na celý deň, podľa toho, aký prudký kopec si človek zvolí. V tejto časti si začne mať pocit, že či to naozaj bol dobrý nápad s tým ranným vstávaním.
Chlapi, dneska to bolo ťažké. Som si naložil... Čiže chodí jak Kristus po hlbokom snehu, jak Kristus po vode. Takou nevýhodou skalpu je, že človeka môže zasypať lavina alebo sa rozbije cestou dole. A ďalšou nevýhodou je, že na tom závislí. Jože, koľkokrát si bol na skalpoch tento rok? Asi milión. Milión. Ja som to počítal a toto je môj 28 krát. Od 16. decembra do teraz 28 krát, takže je taká nevýhoda, že človek sa stane závislakom. Kajo, ty vlastne prečo robíš skalpinizmus? Aby som mohol s tebou chodiť do kopcov. Je to všetko len pre mňa? Jasne. Najväčšia hustota skialpinistov na kilometr štvorcový na Slovensku. A poď, Jojo, poď. Naťahujem a potom ono je. Ale pekne bolo dneska. Zajazdili sme. Popovzbudzovali sme, kamarátov sme postretali. Jožo si opalil gebulu. Nohy celkom cítime. Fajné to bolo, fajné. Guten Tag! Kurva, hoši, guten Tag!